Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s videom, kde sa budeme spolu rozprávať. Toto video je Ask s Michaelom. Na svoj Facebook som sa vás opýtal na nejaké otázky, proste aby ste mi dali. Takže ste mi dali nejaké otázky a my si môžeme ísť na ne odpovedať, takže poďme na ne. Takže prvá otázka je od Adama. Myslí si, že je možné, aby virtuálna realita sa vyvinula do takového štádia, kde by ľudí uprednostňovali pred reálnym lifem? Áno, samozrejme, pretože ľudia už v dnešnej dobe počítačovú realitu, proste hranie hier a podobné veci uprednostňujú koľkokrát pred svojimi frajerkami, pred svojou rodinou, pred svojimi povinnosťami, alebo proste sa idú radšej hrať, než by riešili svoje problémy, utekajú pred svojimi problémami do počítačovej reality. No a tá virtuálna realita bude ešte lepšia než počítačová realita, lebo bude realistickejšia, krajšia, zaujímavejšia. Proste keď príde jednoducho taký moment, kedy tá virtuálna realita bude zaujímavejšia než to, čo máme na tom počítači, samozrejme, že ľudia budú takýmto spôsobom utekať, pretože, prepáč, niektorí ľudia majú radi sex, iní ľudia majú radi análny sex s ananásom, s 11-ročným chlapcom. Proste všade nájdeš určité extrémy toho, že jednoducho, holy shit, ja som magor a musím ísť do niektorých vecí až príliš moc ďaleko. Proste. No a tým pádom samozrejme, keď príde virtuálna realita nejakého použiteľného charakteru, tak samozrejme, že sa ti v nej stratí kopu duší. Mimochodom, odporúčam tebe, konkrétne tebe, googli si Japonsko, elektrošoky a terapia proti gamingu. Už teraz niektorí ľudia chodia ku psychiatrovi a nehávajú si dávať elektrošoky na to, aby sa im zhnusili hranie hier, pretože sú na tom príliš moc závislí. A to ešte tu nemáš virtuálnu realitu. Takže ideme ďalej. Ďalšia otázka. Ako by mal vypadať tvoj ideálny deň, pokud by si nemiel omiezený prostriedky a mohol by si dovoliť cokoliv? Môžeš si dovoliť čokoľvek, proste máš neobmedzené prostriedky, no tak ako samozrejme asi by som bol supermanom, ktorý by tu proste letel v Mach 7 speede proste a súložil všetky ženy, ktoré stretne. No ale jednoznačne to je ako surrealita, proste ako blbosť. Decká proste, keď to posuniem do tej reality trošičku, tak ako samozrejme ja som človek, ktorý si najviacej užíva ľudských rozhovorov, spoznávania ľudí. Pre mňa najkrajší večer roku 2016 bol večer s jednou mojou kamarátkou proste na balkóne od 3. ráno, proste pažili sme jednu od druhu proste a kecali. Nešlo o sex, nešlo o vzťahy, čisto len kamaráti. Sme kecali, proste rozprávali sa. Bol to nádherný rozhovor proste. Zhasnutá Praha, zima ako svinia, ale jednoznačne proste rozprávali sme sa o živote, o skúsenostiach so životom, o svojich depresiách, o svojich problémoch proste. Bol to krásny moment. No a také krásne momenty rád zažívam. Také krátke epizódy proste ako rozhovoru sú pre mňa veľmi, veľmi, veľmi podstatné zažívať, pretože ma motivujú dopredu v tom živote proste a ukazujú mi niekoho iného pohľad na jeho problémy. Ja mu dám svoj pohľad na jeho problémy, ale on mne dá zase svoj pohľad na moje problémy. Tým pádom nie som v tom svete sám na tie problémy, zrazu mám niekoho iného názor. A to je veľmi, veľmi, veľmi cenné proste. Skúste si to niekedy. Takže môj ideálny deň? Rande s nejakou dievčinou, proste spoznávať ju proste ako a behať po meste, ktoré vôbec nepoznám. Proste môj ideálny deň je o ľuďoch a o dušiach a o rozhovore. Ďalšia otázka. Co ti nejvíce vadí na YouTube a co ti nejvíce vadí na Twitchi? Na YouTube mi vadia v poslednom čase tí strašní boti, ktorí mi spamujú videá, že hej, kliknite si na môj kanál a zistite, ako získať nožík zadarmo, alebo ešte navyše je to špatne preložené cez Google Translate. Tí boti mi otravujú proste komentáre, ešte navyše sa self-lajkujú cez iné účty a je to veľmi, veľmi, veľmi nepríjemné, pretože sa bojím o to, že nejaký môj 11-ročný subscriber, ktorý je naozaj zaujatý o tutoriály, na to klikne, stiahne nejaký vírus a príde o ten inventár. Čo mi vadí na Twitchi? Na Twitchi neviem. Pravdepodobne asi tí ľudia, ktorí sa extrémne pretvarujú proste do niekoho, kým nie sú a popri tom sú zlí ľudia, ale pritom vytvárajú si proste tú, ten image toho, že sú dobrí. Teraz nenarážam na Radoslava. Twitch je plný zmrdov, ktorí sa pretvarujú, proste zmrdov, ktorí sa hrajú na niekoho proste, ako, ale robia to čisto pre prachy. Ako, mne nevadia tí ľudia. Zlí ľudia na svete budú existovať. Bol by som hlupák, keby mi majú vadiť zlí ľudia. Mne vadí to, že to ľudia nevidia, to, že to ľudia nevedia proste ako a veria každému, kto o sebe niečo tvrdí na tom Twitchi. Je to škoda proste, ale z toho vyrastú tí ľudia proste, ideme ďalej. Chcel by sa aspoň niekdy z časti živiť profesionálnym hraním CSGO, i když na to třeba nemáš. Bráško, špatne myslíš. Prečo by som na to nemal? Stačí mať čas a ja mám času kopu. A potom stačí trénovať. No a čím som menej talentovaný, tým viacej treba trénovať, ale stále si schopný sa tam dostať, pretože proste tréning robí zázraky. Vždy. No ale jednoznačne to znamená, že ako má na to každý.
a zvlášť keď má na to podmienky ten človek. Prečo som sa ale nikdy nerozhodol ísť touto cestou? Je veľmi jednoduchá odpoveď. Prečo mám chcieť, aby ste ma milovali, pretože som dobrý v hre, keď ja nechcem, aby ste ma milovali, pretože som dobrý v hre, ale ja chcem, aby ste ma poznali, proste ma mali ma radi preto. Ako ja som tu bol vždycky kvôli tomu, aby som hľadal si kamarátov pri tom hraní, nie aby som sa stával najlepším v tom hraní. Ja by som nechcel mať skill Frozena, pretože jednoducho ako bolo by to mrhanie proste skillom, doslova. Takže nie, mňa profesionálna scéna vôbec nezaujíma, nie sú tam peniaze, takže živiť sa s tým není ľahké. Musel by si byť mega dobrý na to, aby si sa tým živil proste a ani vtedy to není zase ľahké, pretože máš veľa konkurencie. Ja mám rád ľudí, ľudské srdcia, ľudské emócie a nie fejkovú slávu z toho, že si atlét, ktorého nikto nepozná, jeho názory proste ani nič. Ani nikoho nezaujímajú tie názory. Chápeme sa? Má streamovanie ešte zmysel, keď na slovenskej scéne je veľa už dobrých streamerov. Streamovanie ťa musí poprvé baviť a vtedy si ho schopný robiť dobre. Na to, aby si sa ale presadil a mal veľké čísla, budeš potrebovať robiť aj niečo nové. Viete, keď tu nebola Viktorka, kdokoľvek mohol byť Viktorka. No ale teraz už tu Viktorka je. Už nemôže byť niekto Viktorka. Už nemôže sa rovnako nejaké dievča správať a očakávať, že sa bude stávať proste takou slávnou, aká Viktorka je. Takže bohužiaľ nemáš šancu sa sem dostať, pokiaľ si nudný, ale malo by ťa to baviť proste ako. A keď ťa to baví, tak prečo sa zamýšľať nad tým, aký si možno motika vystrelí. Ja keď som začínal Twitch robiť proste, tak som ho nerobil kvôli tomu, aby som získal milión ľudí. Ja som ho robil kvôli tomu, aby som zabavil zo pár ľudí, ktorých som ja už mal na YouTube, proste, ktorí mali po večeroch času. Takže ja som nerobil Twitch proste kvôli tomu, že o bože, budem slávny. Ja som Twitch robil proste kvôli tomu, že o bože, mám 4500 subscriberov a po večeroch by ma proste možno chceli niektorí z nich počúvať, čo takto pre nich začal streamovať. Tak som pre nich začal streamovať a bolo ich 120 na tých streamoch, takže jednoducho už ich bolo zo začiatku hneď dosť. Takže to bol môj smer a preto ti hovorím, keď ťa to baví, není podstatné, ako máš budúcnosť. Není. Proste mňa masturbácia tiež baví, ale nedáva mi to do budúcnosti skoro nič. Michal, ako je to s tvojou budúcnosťou? Myslím stream a YouTube. Či budeš v tom pokračovať, alebo nás opustíš? Vopred ďakujem za odpoveď. Do budúcich rokov mám nejaké plány v realite, pretože už jednoducho bolo dosť sedieť doma proste a budovať veci doma. Vybudoval som veci a tie veci ma bavia. Samozrejme, ja sa svojich hračiek nevzdávam proste. Jednoznačne budem stále robiť nejaký content, ale možno v nejakom obmedzenejšom čase alebo podobne. Berte si príklad. Mám auto, nemám vodičák. To auto som nikdy nepredal. Takýmto istým spôsobom môžete očakávať odo mňa môj YouTube proste. Môj YouTube nikdy neprestanem robiť, proste budú na ňom stále nejaké tie videá. Možno sa dramaticky zmení content toho YouTube, možno to budú in-real videá proste točené ako a už nič o počítačoch proste a hraní v budúcnosti ako, ale možno stále počítač a hranie budú v budúcnosti stále pre mňa zábavné a preto ich budem možno stále nejakým spôsobom proste dokumentovať na svojom kanáli. Neviem, ale jednoznačne pôjdete so mnou, neobávajte sa, že by som sa tu nejako zdúchol, už len kvôli tomu, že zamyslíte sa nad tým. Je rok 2017. Je podstatné, koľko máš proste ľudí na Facebooku, je podstatné, koľko máš ľudí na Twitteri, proste sociálne médiá hýbu svetom. Bol by som hlupák, keby som odchádzal od týchto veľmi tvrdých a silných zbraní, ktoré môžem v budúcnosti využiť na akúkoľvek kampaň pre svoje podnikanie, keby som chcel vstúpiť do politiky, keby som chcel niečo vyzbierať proste na nejakú svoju kamarátku, ktorá má, ja neviem, proste nemá nohy alebo čokoľvek. Proste. Chápete? Ja mám niečo veľmi, veľmi zácne, vaše srdcia, vaše uši, proste, ktoré budú počúvať proste, a jednoducho vaše mozgy, ktoré mi budú odpisovať proste svoje názory na to. Ja si vážim proste toho, čo mám a cením si to viacej, ako by si len mysleli. Aké boli tvoje prvé hry, čo si hral na PC a akú hru by si rád videl remaster okrem Mafie 1? Jednoznačne si viem predstaviť, že medzi prvé hry mojho života patrila hra Bumpy Adventures a DZ. Písal sa rok asi 93. Myslím, že to bola 286, na ktorej som to hrával. Ja som pri počítači už 24. rok, takže ako môj život bol celý okolo počítačov od malého útleho detstva, proste to boli teda moje prvé hry. Na akú hru by som chcel vidieť remaster okrem Mafie 1? Jednoznačne asi by som si užil proste také tie hry, ako bola GTA 3, alebo Vice City, alebo San Andreas, že by boli pokračované neskôr proste, ako bol pokračovaný GTA 5, proste tak GTA 6, keby sa odohrávala práve v tom New Yorku proste a proste to, čo bola GTA 4, len lepšie spravené, lebo GTA 4 nebola proste pre mňa nejakou moc veľkou výhrou. Bola to dobrá hra, ale nebola tak dobrá ako GTA 5 a nebola ani tak dobrá ako San Andreasko. No a to je všetko na tie otázky, ktoré som vybral. Nechcel som z toho robiť
nejaký super mega veľký dlhý proste segment 20 minútový, takže sme to narvali do takého kratšieho segmentu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ hej, dajte mu like. Tie lajky sú podstatné, pretože čím viacej to bude mať lajkov, tak tým viacej sa budem zamýšľať nad tým spraviť ďalšie takéto video. Vyskúšal som si, ako sa to točí. Není to jednoduché, proste teraz si to idem postrihať. To čo tiež neočakávam, že to bude prechádzka ružovým sadom, proste uvidíme, ako sa to bude páčiť vám. Potom sa rozhodnem, či spravím aj ďalší diel. Dovtedy sa majte, ak nie v ďalšom dieli, tak v ďalšom videu sa vidíme spoločne a dovtedy. Peace.